Na tie neviem, či rád alebo nerád spomínam. Vlado, jak si na tom ty? Ja to mám zapnuté celú dobu. Jak ty spomínaš na maturity? Nespomínam na maturity. Radšej, no. Doslova mám maturity, ale vyššej úrovne za týždeň. No. Dobre sa darí. Zatiaľ by som to tak nazval. Dobre, pripoj sa, Vlado. Myslíš, že už fixli to, že ti odletia krídla, keď na to plesneš? Ne, nebolo to pečnou, neveril by som Nie? tomu. Ja mám odraz, alebo nemám odraz? Ja sa nevidím proste v zrkadle. Ja nevidím. Pozri. Ja, nie, Kokot, že ja sa nevidím. ja sa nevidím, ale ja som upír. Ja sa nevidím v zrkadle. To vidie. No inak, jak ti idú matury? Lebo sa mi zdá, že neby ma. Ja je to sa mi zdá, že maturity teraz boli praktické, nie? Alebo už sú aj ústne? Je normálne. Nie, teraz už boli Teraz praktické. normálne. A teraz idú ústne. No, No, tento dobre. týždeň. Ak viem. Spýtaj sa Olivera, ten som ti porozprával, som s tebou veľmi rád. No uvidíme zajtra prvá časť z ústnych z nemčiny a v stredu končí podnikovú do piče, nemčina. No to je tak veľa šťastia, lebo čo tam elektrika na podnikovú ekonomiku? Nezavibroval ovládač! Nie, Števo to hneď všimol si. Ja mám zapnutý kontroler, pretože Vladino, teraz počkaj, Vlado, počkaj. Yo, bro, I'm not cute anymore. Mwah. Zabijem sa. Ne, chod na stream a zistíš. Chod na stream a viem. zistíš. Ja viem, ja som na to Števo upozornil. lebo viem, že Števo má dobré nápady. Ja viem. Ale kam utekáš už? Kam som sa vybral? Maj sa! Ja ale nemám vodu u seba, počkaj, ja zdochnem na to. Ja potrebujem si Tak vodu si rob, ty spraviť. vole. Nemáme však na to change recipe. Jasne, že nemáme Febres Pulp. Ekonomiku nemčiny, lebo krásne Nemáme to z bilinguál. jednoduchého dôvodu, lebo to je jednoduché získať. Potrebujem Rastie na to anglickú všade klávesnicu. okolo báze, čo nadávaš? Však idem si po to. No veď ešte, aby Neodporúčam nikomu nemecky, no ani ja. A to ani nerozprávam nemecky. Piče, za omylom vypal akurát od peru. Sprech du nicht Deutsch, To je no. Števo, trošku si to stačí vrátiť a uvidíš. Lebo vie vrátiť stream, keď nemá saba, Števo? Je to Ja možné viem. vlastne? Netuším, ja môžem. Ale však... Lenže ja mám saba. No však, ale Števo čo má? Len saby vedia vrátiť. No tak mu to musíte klipnúť niekto. Počujem data. Chudákovi. Počuješ dat? To používaš tu moje? Moje karty? Fakt som našiel data. Neviem, karta. No, takže iba Mhm, saby veľa vedia dát vrátiť. som našiel. Survivor's Waypoint. Aha. Braško, ja som našiel proste úplne random som. Prečo Vieš čo? som tu vlastne? A zistil som, kde sa dá nájsť ten posledný kokotko. Čo nám chýba, ten hangar. Pri tých veľkých červených čurákoch, čo sú v tej teplej zóne. Oni okolo nich behajú. A myslíš Števo? Čo? Števo? Čo Števo? Verpla za to Števom alebo so mnou? S tebou? A prečo si povedal Števo? Ja neviem. Ja neviem. A ja to asi nie, to už som trošku zabludil moc. A kam si sa actually vybral, keď si 400 metrov odtiaľto? Hľadám posteľ. Dobre. A to sa bohužiaľ nedá nejak ani zmeniť, skúšal som to nájsť, aha. Ja som si mohol možno otvoriť tie logboxy, že? Aké tie logy, Asi, lebo hej. ja som určite v tej báske bol. Len som ju nevidel. Musím si niečo čeknúť a hneď zistíme, či Števo dostane saba, alebo nie. Dajte mi sekundu. No, tu nám som bol. Dobre.
Počkaj, Štepino. Viem aj takto giftnúť? Asi neviem, čo? No niekto A tu viem. bol určite už, keď nie ja. Takto... Na. Na. Pokebala leď! Nech sa páči, Štepino, môžeš. Môžeš sa aj ty hrajkať už. Tak môžeš si to ísť aj klipnúť. Ja sa idem ďalej učiť, lebo mi hovorí podričov, ja som chcel dať aspoň kúknul, keď som videl, že si tu zapol. No dobre, tak teda veľa šťastia. Som ti zarve. Díky, no dúfam, že to stihneme dokončiť už v tomto streame. Tak si ide nad tým bioniť. Dobre, Števo. Nenúď ma lutovať ti to giftnúť. Nenúď ma lutovať ti to giftnúť. Ale kurva, ja sa teraz jak k tebe dostanem? Poď rieš. Battlefield block. Počkaj, jak sa vlastne robí... To som to Idem urobil si zase. po... ryby. Píš! Poď sem. I've cracked it. Čo si crackol? Kamoško, ty vole, ty sa to exploruješ, jak Pepega. Ja? To si bol určite ty, to som nebol ja. Tak akože ja nenachádzam tieto tu databoxy, ja som našiel iba veci, čo sme že potrebovali. Tieto tu databoxy ja som nehľadal. Hlavne, že dáta počuje. No, ale to iba tie čipy, nie tieto tu. Tie dáta boli vybraté, ale toto, nemám No. nič okrem toho. Dobre, Nie, počkaj, to kde musí byť je niekde. kyselina, Angel Comb, Alien ruiny. Vieš čo, idem zatiaľ sa prejsť k tým ruinám. Kúknuté. Kamo, ja sa mám chcieť obetovať kvôli tomu poslednému oxygen generátoru, ktorý je v tej veľkej šele. Inak Štepino, ohodnoť nové badge na byty. Ohodnoť. Jak sa ti páčia? Jak sa ti páčia? Som sa s tým trošku pohral. A ešte... Lebo už trebalo spraviť nové kvôli Olovi. Keď už má 5000. Prečo ty vole nie sú v abecedne do riti tam? Čo? Tie databoxy? Ja si zapínam všetky tie waypointy, ale nie sú abecedne. Bomba čipy, no jo. Proste kasinové čipy. Dobre, ten box ma nezaujíma. Tu na není nejaká bejska niekde schovaná. Rozmýšľam, že jak to spravím potom, že asi spravím neskôr, keď už to budú väčšie sumy, že spravím steky. Alebo rozmýšľam, že... Nie, nemôžem prehodiť energetiaky. Energetiaky už sú basically môj trademark. To iba bude treba upraviť. Energetiaky bude treba iba upraviť. Ukradol ma prúd vody, super. Ja neviem, prečo som sa takto vybral sám, vieš, ja sa radšej vrátim, už sa mi to prestáva páčiť, ja sa radšej takto vrátim, lebo som si uvedomil, že vlastne to není rovná čiara. A kam sa vlastne ty vybral na výlet? Do tej Alien ruiny, len potom som si uvedomil, že to není rovná čiara. Do tých Alien ruin, že tam je CS kolektor Leviatana, tak sa radšej vraciam naspäť. Ja si... Počkaj, ty si ako... A na čo si sa tam vyberal? Lebo však po tú Growbed ďalšiu. A bola proste ide peši. Tak čo, nebudem na teba čakať. Len uvedol som si, že som spravil asi pičovinu, keď som sa pozrel pod seba a... Nevidel som nič. To je horúco celkom. Ja tu postiel sérem, nebudeme spať. Počkaj, idem za tebou teda. Takže ja som na chvíľku zabudol, že tam sa ide
ešte cez toho veľkého potkana, tak som si to uvedomil až trošku neskoro. Tu na je jeden fragment postele, by mal byť, ale ten som podľa mňa jediný vzal. Tento som zrovna vzal. Ja som našiel, sa mi zdá, že posteľ by mala byť ešte v tých, no, v týchto tu, Postele je kurva. v tých malinkých bejskách, No, v ale týchto tu tento malinkých. No tento som vzal. Tento si práve vzal. To je ten jediný, čo som vzal. A ja už nemám blackboxy tu na takéto. Tieto ani neviem, či majú všetky blackboxy. Počkaj, idem. Nasadnem aspoň. Počkaj, čo som hneď tu. Dobre, môžeme ísť. Zoberiem to najprv po tú growbed, keď už sme na ceste tam. Nejdem po groube. Nie. Nebudeš nič pestovať, na sersi. Potkan. Mňa zaujíma, jak vezmem ten fragment z toho kraba veľkého. Čože? Fragment z toho veľkého kraba? Už si na neho zabudol? Na ten tvoj stantík, čo si vymýšľal predtým? Jaj? Len sme si ho neoznačili, netuším, kde je. On aj tak... Tá vec je to, že ono ťa to nezabije, ak si vo vnútri. Ja som len koľko narazil som do čelusťa. No alebo jak to vyplynuje. Myslíš, že to vozítko proste vo vnútri prežije? Vozítko možno nie, my určite. Ten je niekde v okolí týchto elektrických. Ten blackbox nemal básku. To bude také divné potom, keď zapnem prvú Subnautiku. Na to, jak som zapol túto. Keď budem chcieť ísť niečo stavať. Alebo craftiť. Že zrazu to nemám u seba, tak môžem ísť tak maximálne do prdele. Ináč, backroomy vychádzajú o 4 dní. A vtedy mám práve voľno. Takže sa na to asi aj vyberem. Ja na to možno pôjdem s kamarátmi, ale ja mám štátnice, ja predtým nerobím. Jasne, že predtým asi nie. Ale som furt počujem okolo tej Obsession, ten horor, že je extrémne dobré. Ako je to dobré, lebo ja som to už basically videl, lebo TikTok je TikTok. Takže basically už som videl celý film svojím spôsobom. Ale Backrooms to si pôjdem určite pozrieť. Tady máme pekne voľno. A srať, idem domov. Alebo no dobre, oprav to teda a ideme hentam. Môžeme ísť. Tu nám nejde nejaká bejska v okolí. Koľko ich vlastne je? 3, nie? Aha, tento potkan je actually rare. Ten, čo sa tu teraz vedľa spawnol. A my už to není prvýkrát, čo ich vidíme. No však hej, ale že to není, že ani úplne také, že toho máš vždy. To iba sem tam sa spavne. Dobre, ale kde máš... Jau! Dobre, ale kde máš teraz kamaráta? Nemáš toho kamaráta pri sebe? No ten je až v tej teplej zóne tým pádom. Však rovno, keď už tam budeme, môžeme prejsť aj tu ten drill celý popozerať. No však áno.
No, hľadaj ho. Hľadám. Že by mal plávať s hentými. Kde sú? Potkani. Sa Teraz tu nenaspawnovali blázen ešte? není, ty vole. No jasne, teraz tu nikoho není. Počkať? Úplne. Mamo! Poď sem. Mám ťa. Mám ťa. Mňam. Ideme do prdele. Houndgar. Čamklav. Jaj. Túto asi viem. Čo to bude znamenať. Že basically, ak keby si vyhodil za seba svetlicu, to spraví, že to na to nahodí. To je dobré. Začínam už trošku henta ľutovať, že sa tam pridal ten jeden vyjebaný redeem. Mal by si. Števovi sa to veľmi bude ľúbiť. Hej. Možno Lebo to ide. aspoň ide sa na to drahšie. mutuj sa, keď budeš robiť ten reading. Ja, že pri tebe? Hej, ďakujem. Jak povíš teda? Ja to počúvať Inak nemusím. tento nie sú tam dvere, ktoré sa dajú, do ktorých sa dá vojsť napravo. Toto? No, Máme sa tam kúkať. tu napravo, lebo sa mi zdá, že tam som vedel vojsť. Tuto je taký akoby vchod. Na 3000 pointov? Dobre. už som sa bál, že bude mať jak Cezar. Lebo neviem, sa mi zdá, že to bolo táto. Nezaraz zostaneme niečo. Ten Hej, dole ideme by mal ďalej. byť taký vchod. Pozri sa tuto, no. Toto možno. A nie som si istý, či to je práve tá, ale možno je. No, Štefan aktívne využíva. Sa mi zdá, že to je tá, ktorú som našiel ja, to je... No, jo, to je toto, to musíme nájsť. Musíme nájsť proste takú... nejakú... elektráreň, zapojiť to, lebo toto nebude fungovať. Treba trošku Unleashed Beast, aha. Akože elektráreň a zapojiť. Niečo proste zapojiť. Keď som sem prišiel, tak som dostal hitnuté s tým, že treba niečo akoby zapojiť. Elektrinu. Že táto, čo máme my, napríklad tie baterky, že tie nestačia, že... To by... Well no shit, že naše baterky nestačia. Nie, ale že to proste, že tu nebudú... že to odjebe kompletne. Ja neviem, kde to nájsť. Akože... No. Na tejto Nezapojiť. strane je alienská... Taký ten Jau. Je tu alienská, či to náhodou... Toto nepostačí. Kamoško, toto nebude s týmto nič má spoločné. Zistíme. Ale asi nie. A čo to chceš robiť? S týmto sa nedá ani interaktovať. Maj sa. Nie. Proste Sem dostane poď. s tým nič. 30 seconds. Prečo má také mufflenuté zvuky teraz? Neviem, a ja? Počkaj. Nice! Čo? Toto je nové. Mufflenuté zvuky sa mi ešte nepodarili. Tu je tá Growbeda. Vidím, no. To som ťa dostal. Tu si dlho hľadal, čo? No a celú tú dobu sme mohli... celú tú výbornú dobu sme mohli pestovať tie chujoviny na kyselinu.
Lebo ich máme strašne ďaleko. Alright. Skôr ten aj akože legend, my nemáme nič, čo by sa nám oplatilo pestovať v tejto chvíli. Do tohto sa nedá vojsť asi, čo? Neviem. To by sme si chcel moc. Zatvorené dvere. Zatvorené. A to vyzerá skôr ako nejaké ubytovne. Len kde je... My sme našli ešte jednu takú miestnosť. Tak chodím. Vieš, To sme skenovali, nie? No jednu takú miestnosť sme našli a toto není skennuté. Teda toto sa nedá ani skennúť, sa mi zdá. Sme už pozerali. No ešte jedna taká miestnosť bola, čo sme našli, do ktorej sa dalo vojsť. A interaktnúť. Ja to prídem, daj mi chvíľu. Ja som dobrý. Sa mi zdá, že ho aj vidím. No. Hovorím, ja som dobrý. Ja idem k nej. No to je, teraz by sa ju malo dať aktivovať. Prosím ťa, Potom pusti ma ísť- na to. Ja ti to ukážem, jak sa s tým má robiť. Potom ísť dole. Dokončiť asi ten proces. Pozri, ja ti ukážem, jak sa s tým robí. Pusti ma k tomu. Aha, už to tu vidím. Aha, našiel som tento. Use. A čo so mnou tuto chcú robiť? No počkaj, šéfe. Jaj? Vlado? No šéfe, ale počkaj, tu máme video, čo robíš? Niečo som idem ten drill porábať. Je nastavený. Ten drill sme už použili, neviem čo sa s tým deje. Ale stále nemá energiu. Aha, my to musíme pozapínať toto tu všetko. Už to nastavujem. Ja som to nastavil. No ale na druhej strane som to aj nastavoval. Jaj? Čo sa mu nelúbi? On vyzerá, že je nejaký zablokovaný. Lebo toto vyzerá, že je asi... Toto už máme. Toto je v poriadku, ale toto nejde. Čo mu tu vadí? Tam bude problém s ním, musíme ísť k nemu. Lebo sa... Keď sa na to pozrieš, tak tuto je ten kolektor Leviatán. A to sú ďalšie dva znaky. Neviem, čo to má znamenať. Takže možno musíme ho naskenovať, no čo ja viem. Toto funguje normálne a toto nechce ísť. To koleso alebo niečo. Čo to ale je vôbec? Aj to koleso treba najprv nejaké opraviť. Bol sa k tomu kúknuť. Well, this looks problematic. Mám pocit. Requires bioscanner. Forensic simulations indicate the power plant was deliberately sabotaged. Repairs will require an enormous quantity of resources. Čo? 10 titanium, 10 strontium, 10 mangalo ingot. Kde to je, ukáž? Vyťahol to si habitat tool. Nasadaj. Fucking hell. Kde si? Hotovo. Tu si. Dobre, poďme dole pod tie... Počkaj! Ty... Si retardovaný? Ne, ty si sa otočil hneď, ani som to nemal, ten prompt. Ja idem pozrieť, že tých škôd je tu vácej. A potom pôjdem dole, lebo potrebujeme taký tak tú blbosť. Tak Ja mám- vidíš taký tak tie ingoty potrebujeme, máme jeden, ešte 9. Čo znamená, že ideme dole ťažiť. A nie málo. Mám nejaký inventár.
Mám ešte nejaký voľný inventár. A však máme túto boxu na tom, alebo si ju ukradol? Neviem. Minimálne určite budem chcieť zobrať ten materiál na ten drill. To ešte bude na hovno, že ono to je pod ponornou hĺbkou, že? Keby zahrali si takto FRS alebo niečo podobného na streame? Nie so mnou, lebo to sa nedočkáš nikdy. Možno, uvidím. Kokot agresívny. Ja So neviem. Števom je takéto, lebo lenže Števo to Ne. poznáš moc možno, chápeš? No to je také, že to by som musel legit hrať solo, lebo všetci to už poznáte, že až príliš moc na to, aby som to... Ja si to nepamätám, ak ťa to poteší, ale neviem, či to No zvládnem. lenže to neviem, či to budeš hrať. To je skôr ten problém teraz. No ja To ťa ale vyhodím, je že... fajn. No akože je ešte, len to je to, že... Ty o tom vieš príliš veľa, Viktor to isté, ja o tom neviem nič. Dobre, Padaj hľadať. bežím. A vidím to. Daj, toto jedno mám. Druhé. Ale ja viem hrať kokota, neboj. O to sa nebojím, o to sa nebojím. Dobre, tu sú dve. To stačí normálne zničiť, čo robíš. Aha. Máme 3 a ešte jeden možno. Ale ten... Jau? Jau? Ale ono už som čítal, že čo ich provokuje. A to je? Oni keď majú ten jazyk proste napadnutý tým potvorou, tým pavúkom, iba vtedy sú agresívni. Horšie je, že tým ho nemáme ako sundať v tejto chvíli. Nedá sa im hen toto streliť do papule? Môžeš skúsiť. Ten... Blast. Toto sa mi nelúbi moc. 30 seconds. Ani mne, ja idem za tebou. No, ťaž môj. Potrebujeme všetko z tej auta. Zelené, treba, ale ja potrebujem teba, lebo 30 sekúnd kyslíku mám. No, tot pol je v strede. Vidím ho. Oxygen. No. Jo, pomáha to. Stačí mu to streliť do jazyka. Týmto Dobre. Sonic Blasterom. Takže ak sa na teba zle pozera, tak ho vydodžuj preč, ale... No. Lenže vieš mu to streliť proste do jazyka. Som strašne rád, že utekáš odo mňa. Ty keď ten tadpol šoferuješ, ty šoferuješ jak retard. Ja viem, o to mi ide. Takže ešte Je to hľadáme tie bugnuté, zelené. nedoplňa s nami kyslík, som šťastný. Nedoplňa? Ne. Tam vzadu je, len choď ďalej od neho. Nesvieť na neho inak. Vieš čo? Svietíš, nesvieť. Ja nesvietím. Tak si retard, mizni stadial. Nesvietím vôbec. Mizni. Počkaj, ja sa vyberem tuto. Počkaj, poď šoferovať, toto tu rýchlo zoberiem. Čo nesvieti. Ja som nesvietil. Ja som to mal Tomu ver, že vypnuté. svietil. No Števo potvrduje, že som nesvietil. Som to mal vypnuté. Števo hra na mojej strane, Števo je zaplatený politik. Počkaj, tuto dole je zelené, idem po To je pohod, ja som podpovedal Zaplatený politik. Kamo, ja to bol pod maximálnu ponornú hĺbkou a bol som v pohode. Tak bežím s týmto k tebe. To strašne Som pri tebe, zvedavý. potom som nad tebou hneď. Strašne zvedavý, že koľko vlastne potrebujeme tej blbosti? Ja neviem, mám prdeli. Možno sa to dá tiež bluetoothovo vlastne. Nemusí byť ani pri tom. Tak stačí toho iba už streliť na diaľku. Hej, stačí, aby to dotiahlo. On to spavne vo mne, tie suroviny, proste, for some reason. To pečnú. Mohlo by toho byť dosť, keď sme to ťažili dvaja. Akože ak to, čo si na chvíľu zapal, neboli že hmlky, Haló? tak nie. Jaj, ty stúž. Rejc. Dobre, už mám ešte 4 mám voľné sloty. To stačí, poď.
Zoberieme ešte cestou tento nejaký a... Zoberieme ešte cestou henten. Na Stronium potrebujeme čo? Stronium? Stronium. Celestine. No, tak zoberieme cestu Celestine a... Bude dobré. Potrebujeme 10, 10 a 10. Mhm. Čo, jak sa vlastne vyrába? Toto Aj. potrebujem, toto vezmem ja a ty zoberieš Celestine. OK. Jak vlastne vyzerá Celestine? Už si nepamätám. Sa mi zdá, že to bol... Také krystálčanky. To je toto malé však. Nie, to je Atakanite. To je kvarc. No ten som bral. Atakamaj, lebo ten potrebujeme. No. Neviem, či akože my sa do správkov musíme vrátiť ešte raz. A není náhodou Celestine tam dole? Nižšie? Celestine je aj tu, hore, veď. Na Celestine sme potrebovali, aby sme mohli fungovať. No poď, ja ťa vezmem k tomu Celestinu bližšie. Dobre, kde si tu si? Mačky, no. Skôr toho Atakama aj to sa boli, toho potrebujeme hodne. A ja som akože ťažil nejaký, lenže ho máme dosť. Však ak to bude ten drill fungovať tak, ako dúfam, že bude, že začne mať pri base'ke a drbnúť tam jedno orečko a to ti bude produkovať, tak by som povedal, že máme vybavené. Takže podľa No mňa a koľko by ten to bude forge- trvať? A koľko bude papať? Nie, lebo 2 minúty trvá Titan na vyrobenie. Takže podľa mňa Tak ten forge- toto bude trvať tak 3 hodiny. By som ťa nechal hrať, ak nám chceš ísť jak dieťa na pieskovisku. No jasné, proste by si iba sledoval takto. Aha, toto je z toho titána inak. Z toho, toto vajíčko. Jaj no. Niektoré sú, ale niektoré sú práve, že väčšina je fake a niektoré sú práve. A extrémne to pridáva chalec. A tiež sú tam niekedy bugy a strany, že ťa prekvapí vždy. Super. A na start poďme do báze. Ak nám bude chyba jedno orečko, vyšlem teba. Ne. Dík. Nech ty ideš cez kolektora, ty ho máš rád. Hlavne tým hotfixom mi to Nie, pendievacie tuto nie zabugované. ženy, ale v okolí hore. Náhodou. Čo by sme ešte Ja poviem. potrebovali, lebo som, počkaj, som sa pustil, ale koľko je tu tých Ja, slimákov? ty zapustil? No. Koľko je tu Ja tých už som- vyjebaných slimákov, ale... A čo máš so slimákmi, tak či tak si budú kraftíme. No. Tu je to Metal Farm. Mangaloy Ingot. Čo potrebujem Aha. na Mangaloy Ingot? Čo aha? Čo to je? Jaj? Celestine. Zá! Mám ešte 4 voľné miesta. Tak tam máš ďalšie. Ešte A sa dve. daj. Kokot, ja som zobral tú boxu z toho a to som aj nebol vzadu. Ja to jebem. Dobre, môžeš Padaj. ísť. Mám ešte 2 voľné miesta, OK. A čože som to potreboval? Jo, taďal to nie. Máme Mangaloj. lifepod vlastne hentam. A taká má Dobre, ísť na tu vidím toľko Mangaloy. orečok, lebo sú za borderom. Hej, border, hot shit. Našiel som roh borderu. No vidím. Haha, to sa nauč. A to ja Sons of the Brody si už moje šoferovanie? To možno, hej. Možno aj, hej. Ale uvidím. Kamoško, ja budem flákať kolektor Leviatana cez Void, to nebude čakať. Akože obísť niekoho cez Void, to je dosť úlet. To je veľmi jak som profík. No povedz, aký je profík Štepino. Šoferovaní. Sons of the Forest. Nie je taký dobrý, jak ja. Ja neviem, kto tie vozíky dáva do vzduchu z teba. A necháva ich na streche, toľko k tomu.
Zajtra mám obhabu a potom je chill, to je teoreticky možno aj ten Resident Evil. Boha, toho je teraz veľa, čo by som mohol. No ja chcem tu Subnautiku zapnúť, potom tu je Resident Evil, do piče je. No, môžeš hrať so štebom, ja určite nemôžem No. budúci týždeň nič robiť, takže Však hej, ale Subnautica prvá není multiplayer, takže to nevadí. buď rád. Neviem, prečo mám tie zvuky také dodrbané. Neviem. Decisions. Resident Evil 5 máš na 3 streamy, cca. Len keď dám, že také tie 3 streamy, že je 8 hodinové. Záleží, aký budete moc dobrý. Ja so samo som boli veľmi dobrý. Vyskúšam ten drill postaviť a uvidím. A budem veľmi dúfať, že to bude tak fungovať. Dobre. Welcome aboard. Welcome aboard. Titanium ingot potrebujem. Change recipe. Load. A ja si to mám späť trčiť kam? Do prdele, ty vole? Však máme všetko plné zase. Asi tu nemáme pri tom ukázané, že z čoho sa to stáva, keď dáme. Asi niečo? Nie. Že by A sme si to prosím. vedeli pinnúť. Nemáme to tu. A prosím ťa, ja som dobrý, ja všetko viem. Všetko o 10, to stačí. No. Ja to idem predvyrábať, ty si rob čo chceš. Dobre, idem vyskúšať. Ja! Jo, okej, Metal akože farm. aká my tu máme dosť, to ti poviem už rovno. Najhorší resource pre nás bude Titanium. Power offline. Jaj, to mi dalo akože tento tu store. Jaj. Áno, funguje to tak, Vlado. Actually. Hociaké orečko to vie dať, stačí to iba zapojiť. A jeden Celestín, dámy a páni, trvá 10 minút. Ja neviem vyrobiť Stronium ingot. Vlado, koľko máme power? Dosť nakoľko, prečo? Lebo budeme potrebovať, lebo tie drilly idem spraviť. Mangalo Že sa je... im meníme s Vatkom, keď sa ti, že nebude chcieť duo, niečo, alebo ja budem Toto robiť je- story, tak vieš čo, môžeš Subnautiku a keď pôjdem spolu, môže niečo ako Ere alebo Forest. Aha, že by to striedať? Akože máme záložný power dosť. Power connected. All systems online. Ja som teraz trošičku dvihol, ale... Čo si zapol? Connected. All Dobro, drive. systems online. Hej? Warning. Power offline. Lenže ak na to pozerám, ono to je akoby zvlášť. Ten Počuj, drill je ja akoby nemôžem- zvlášť. Ja niečo. nemôžem urobiť... A nie, môžem, tu je Strontium. Ja to spravím takto, ja toto zoberiem, toto deformnem. No, nechcem byť zlý, ak si videl všetok Celestín, môžeš sa vrátiť. Čože? Mám iba 5 Celestín ingotov. All systems online. Ok, idem ti ho sem vrátiť. Ale nemíňaj mi všetky, asi jeden nechám u seba. Čo? Celestín. Akože čo, ingot? Obyčajný Celestín, lebo ja ho Tak si chcem... ho vytiahni z tohoto. Rýchlo. Ja som mal jeden u seba, som si ho nehal. Tak ten si zober, lebo čo mi hodíš, ja narvem do tohto. Čak, ja viem, ja ho mám u seba. No, horšie je, že Titanium nemáme a Titania bude trvať veľa. Hej, potrebujem si zobrať ešte jeden ingot, lebo tie drilly to tiež potrebujú. Môžeš sa postrieť, ono to je aspoň neprehráš danej hry. No, môže byť. Čakaj, čo vlastne potrebujem na turbínu? Titanium, copper, silver. Môžeš nechať vyrábať Celestín, I guess, ale podľa mňa je rýchlejšie, keď sa po neho vrátiš. 10 minút. Na jeden je dosť. Len stále, že je to infinite, vieš, že ho nemusíš hľadať.
To je to. Pagnaj naspad do piči, proste. Ja to budem vyrábať, hento. Ja budem zoháňať si titánium a ty chod zobrať pekne Celestín. Ja minimálne Potreb- jeden sem poskladám už, keď už. Takže poskladaj, nechaj to robiť. kurva. Máme ešte... Asi som... A sme úplne na hrane? Nie, počkaj, to musím ešte zapnúť. Vlado, No, brace čo za yourself. pota? Ja nezobral to nič, to už je automaticky zobraté, okej. Áno, a sme 84 na 85, čiže Mhm. sme v mínuse. Cez deň. Cez deň, no. Takže treba ešte turbínu spraviť. Môžeš urobiť turbínu a narvať ju hentam. Čože to trebalo? Ale nemáme titán. Titán nie je až taký problém, ten zoberiem cestou, ale... 3 titánia, copper a silver. Musím si zobrať ten silver so sebou. Máme silver dosť. A koper dochádza, ale toho nepotrebujem teraz. Copper máme kde? Tu je jeden, ale 3 potrebujem. Nič. Tu je. A 3 titánia. Mám 2 Dobre. u seba. Mám 5 stronty zatiaľ. Potrebujem Aha. ešte 5. Akože ingotov. Mhm. A potrebujem dosť viacej titánia. Jo, našli... Ne, však kde je ten jeden, čo sme našli? Za leviatana máš. Ten jeden extrémny... extrém tých čankov, čo sme tedy našli. Kúsok za leviatanom. Čiže na tej druhej strane. Dobre, máme ďalšiu turbínu. Jo, Čo? to je veľmi dobré. Ešte jednu urob. Jo, tak sa musím vrátiť. 2 silvere, 3 kopre a 3 titánia. Titánium nájdem aj vonku niekde. No titánia treba zbierať čo najviac. To je jedno. Čiže to je, v každom prípade sa tam musíš vrátiť. Lebo ja titánium ingotov potrebujem 10, na 1 3 potrebujem 30. 36 titánia minimálne. Titánia už mám. Potrebujem minimálne 36. Tak povedz, na čo máš dohodneme sa, kedy zahráme. Alright, alright. Vidím. No daj. Takže ja nechám vyrábať tieto, lebo to inak bude na dlho. Welcome aboard. Ešte koper. To som mu videl, Do tu je piči, raz, dva, to som tri. nechcel, nevadí. A 2 silvere. Jau, koľko som sa ľakol, jak to do mňa jeblo. Tak, mám ďalšiu. Spravím aj ďalší, alebo nespravím, lebo však si vlastne spravil tie ingoty. Nespraviť, potrebujeme ten celostný stále, musíš No tam. teoreticky, že by sme spravili ešte jednu tú farmu. Mangalo ingot. Potrebuješ že by som- mangalo ingoty na to? No, Boha jeho, ja na to nemám titán. máme Mangalo, ešte máme mangalo ingot ešte. ale- Trojlight. Na čo potrebujeme Trojlight? No mangalo ingoty. Seek fresh water To je, by som do toho jebol Trojlight, lebo som si jeden nechal u seba. Moment. Netreba, máme ho dosť. Piče, jeblo to na power offline. A čo ešte potrebujeme? Takého veľa. Okrem sa... Titánu, Welcome aboard. no mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 strontium ingotov. Potrebujem ešte 4. Aha. A potrebujem hodne titány, lebo na mangalo ingot potrebujem titánium ingot. Vieš čo, tak spravím to, že nájdem titán, jebnem do toho titána, každé 2 minúty to vieš zobrať. To by som povedal, že ešte je to dobrý trade. OK, to je fajn. Ale potrebujeme ďalšiu turbínu. Lebo to zožralo všetku tú energiu cez deň.
Dobre, sme v to dať overdrive. vyrábať. No však v overdrive sme. Mhm. Dobre, tak trošku viac turbín ako jednu bude treba. Aj, kurva, nie, toto. Tak. 2 minúty a už sa to tam točí. To máme 4, ty Mangalo ingot. Mhm. Ešte 3 sa mi vyrobia Mangalo ingoty. Jo. Tam je legit chyba Titan už. Fuck. Čiže... Mhm. To môžem nechať vyrábať. Mohol by si ísť na ten Celestín radšej. Potom. Asi by som mohol. Urob tu jednu turbínu, to Celestínu zobrať, Celestín Titánu, hotovo. Raz, dva, 3. Turbínu ešte jednu. Jeden koper máme ešte? Nie. Čiže to už je problém. Srem, že som zobral všetok. Hej. Mali sme málo kopru. To ešte musím koper nájsť, okej. Toto je prázdne? Welcome aboard. Prázdne. No strašne rád, že už som si nechal zapnutý ten Xboxový, ale to už mi to vždycky vybruje, keď zoberiem, ty vole, niečo. Mi vybruje celý stôl. Jak vás budeš teraz sem mať ďalšie dni? No, teraz mám 2 dny, 3 dní mám robotu. Ukáž. To som našiel celkom titánovú baňu, ty vole. Si kokos. Potom 2 dní mám voľno, to je tam by som mohol pacnúť jeden. Alebo možno aj 2 streamy. A ešte potom robím 4 dní. Jeden deň mám voľno. Potom som si dal, že jeden deň robím. Aby som mal 5. voľno, lebo 5. je Game Fest a ten chcem tiež odstreamovať. Krista. Je to pravda? Tu umíram. Utility. Turbína. Tak, ďalšia turbína. Zapojená. Dobre, to je o dosť lepšia energia. No, aha, a Titan už je tu. Bum. A robí sa hneď ďalší. Easy, je to actually infinite. Vlado, je to actually infinite. Z jedného Ale orečka akože- to máš furt. Akože nechce toho málo, takže... Ako zase, hej, zase to stojí pokokot surovín to vyrobiť, ale zase je to worth it, keď si zoberieš. Keby to nebolo infinite, tak je už tu je už trošku problém. A... Takže teraz sa potom Celestín vybrať. Legit nám bude chyba týmto tempom len Celestín za chvíľu. Aha, Lebo o Titan sa starám. no. Minimálne jeden sa ti už robí, za chvíľku by mal byť spravený. Ja som tam smerom biome, proste som chodil a zo zeme som zberal skoro 30 Titánov. Potom Celestín sa ti za 2 minúty alebo minútu spraví. Takže ho vieš potom vyzdvihnúť. V každom prípade toto by No, malo za byť. 2 minúty. Dobre, Mangalo ingoty už budú hotovo. Right. Čiže doslova robím Titanium ingoty. Potom. No okej. Prázdny inventár, nádhera, prázdne aj tá buxa, takže viem zobrať čo najviac. Akože ono sa to orečko zíde do budúcna určite, Mhm. takže. Tak určite. Aj chceš ešte niečo iné, aby som zobral, alebo vyslovene len? Celestín. Ešte môžeš zobrať Titan, môžeš zobrať meč. Koper? Okrem No. toho nič iné neber. No okej. Ja som jebnutý. Prečo som si nezobral proste tú tú abilitu z tohto? Teraz Kolektora. si mohol. Chce sa mi ešte vracať rýchlo.
Asi sa vrátim, actually. Idem sa vrátiť tých 600 metrov. Lebo ten dash, na čo mi bude ten dash, keď idem po tieto tu veci? Titanium ingoty budeme mať tiež. Už mi doslova bude chýbať iba hento. Teraz sa to bude iba craftiť. A budem dúfať, že energia bude stačiť, ale asi Ale ešte srať, že som bližšie tu. Tomu Celestínu. Ja nebudem už robiť pičoviny. Ja sa ešte rýchlo vydám teda nejaký titán vyhľadať, ale už netreba. Eat warning. Rovno si nachytám tie ryby. Nech mám väčšiu. Jasné, že keď som našiel túto ponďatu, keď som našiel Celestíny, joj, tak ma hneď chytá. A to som vypnutý kompletne. Do piče tam. Jebanec. Od strachu na nadávanie rovná. Ja si tu spokojne idem, že Celestín, nádhera. Že si idem zobrať, zrazu iba hudba. Že je super, dík. Ani Celestín v pokoji si nemôžem naťažiť. To by bolo príliš ľahké. No jasno. Ešte zoberieme trošičku toho titánu, čo tu nájdem, len začína byť tma. Takže ja nemôžem ešte bez svetla ísť, lebo neuvidím ani chuj. A tak ty choď po Celestínu do snáď, keď pôjdeš po rochoch už tam, kde je to safe od neho. Počkaj, tu je koper. Ten si vezmem. No vytiahneš ten Za! blbinec. Jeden, dva, alebo tam ešte tu jednu rybu. Ktorú? Túto. Dobre. Kvarc. Veľa kvarcu. Silver. Ďalší silver. Sa topíš, Vlado? Ale prosím ťa. Pro teba musí dať nabíjať, ty vole, tieto si ruky. Bum, bum. Prehodí novú baterku. Dobre. Tu je ďalší koper, ale zatiaľ Celestín nikde. No zatiaľ to vyzerá tak, že sme vyžrali všetok, čo sme našli. Cestou. Celestín. Koľko to dáva? Iba jeden. Ako kedy? 1 až 2, no. Máme Až 3. Až 3, no. Kvarc. Akože mám pocit, že stačí, aby si získal... Keď dám toto craftiť... 6. Super. Ty tam ešte, tebe sa tam bude robiť. Takže aj ty vieš. Ja titán nejako mám sa už dá. dosť. Titán je dosť. Nie titán, ale Celestín sa tam dal vyrábať vedľa. To netrvá 10 minút. No, ale už je správne, keď som odchádzal, tam boli 2 minúty na indikátory. Áno, je spravené. To je somehow Ešte je streamujem naho- hodinu. Ešte je na hovno. No. Že on tam proste sa vyrobí jeden a zostane to tam. Čiže to nemá storage, aspoň viac ako jedného. Ale zase aspoň je to infinite, z jedného orečka to ide furt, vieš, takže keby to bolo, že z jedného orečka, potom tam musíš dať na novo ďalšie, to by bolo velice na kokot.
No možno menej, ja som tu je ten strontium ingot, čo si ty odložil. Mhm. Mám 1, 2, 7. Stačí, môže naspať. Mhm. Ja to tu mám ready. Right. Vieš čo, zoberiem ešte ďalší, lebo určite sa hodí do budúcna celkovo. Kamoška, toho je strašne veľa, to budeme proste v inventári nosiť dvaja. Zoberiem aj zlato nejaké? Na čo? Zlato sa dá nájsť aj u nás. Mhm. Musím iba pozerať na celú tú žilu zlatu. Nejaký koper som zobral. Mám 1, 9, 10 kopru. Ak cestou nájdem ďalší, tak zoberiem. Kvarc na to netrebalo, čo? Titán Nie. máš? Už všetok? Ja toto mám nachystané mangaloj a titán ingoty. Máš už všetko teda nachystané, okej. Ja toto mám nachystané, doslova Už mi chýbajú iba ja hentie. tu chýbam, no. 2 mi chýbajú tie ingoty. Chýbajú Mhm. mi 3 celestíny. Ja som si medzi tým bol zohnať vodu aj jedlo, takže... A budeme to nosiť dvaja, jak kreténi. Super, však treba. Takže je to 30 položiek. Mhm. A ja to odmietam dávať do čestky hentej, malej. Ešte mi už majzne hen veľký. Nemestíš to všetko? 5, 10, ty to leží, mestíš všetko? Nie, Nemestíš. 4 ti chýbajú. No, Do prdele. by som to musel do tej čestky narvať. Ja by som ale počkal, dokedy bude svetlo. To nehrozí, že tam idem teraz. Na čo tam pôjdem po tme, chápeš? Mm. Ty nič neuvidím. Bum. Ale už by mohlo sa za toto za chvíľočku. Už sme už sme bližšie ránu. Mhm. Takže keď prídeš, vykraftíme, ideme. Ja, už sa rozhodnieva. Right. Už mi aj nabúdajú solárne panely. Už máme energiu. Viacej určite. Ja nemám rád, keď idú v overdrive, ale však to paliva drží dlho, takže... Ja uvidíme, ako ďaleko sa dotiahne, že či to nebude, že spojazníme ten drill a už iba jebne nám popisok, že no chlapci, dokončili ste to. Podľa mňa tam niečo bude iba a potom ešte pôjdeme tak 3-krát hore dole, takže... Mhm. I'm back. No, daj česká, do česky ideš. Toto je plné, tuto je plné, tuto je plné, čo tebe? Kde je prázdne? Tu je. Málo máme prázdnych. Máš to tam. Minúta. Minúta len. Z tejto čestky môžeš si rovno vybrať všetko. Vyprázdni si invent. Tam A mám ešte tuto- baterku, táto- moment, idem to tam dať. A tuto je čestka, kde som proste narval všetky tie veci. Zoberiem si jednu plnú baterku. Nie, stačí mi iba jedna. OK, ja zoberiem 10, 20 veci. Kde si to? Toto. Vidím to. Nam. Dobre, zabral som všetko z toho. Oprav tatpol teda medzi tým. Ja to opravím. Ja počkám na to strontium a...
Mal by som toho mať 10. Jo. 10, 20, 30, no poď teda. Jaj. Tap. Tak, môžeme ísť. To bude legendárne toto. Počkaj, ja si povypínam tie signály, lebo som si ich zapínal kvôli hentomu. Ja si nechám iba Alien Ruiny a Angel Clone. Toto môžem mať vypnuté. Ruiny si nechám zapnuté furt. Teba si vypínam, toto nepotrebujem. A domov. Prečo mi volá mamina? Domov pomov. Čo je mamina? To je nešoféruješ a telefón. Dobre. Requires repair tool. Však teraz som to opravoval. Čo už nič pičuje. Čo, zaktivujeme ten drill niečo spraví. Potom tam je ešte henta. To nevieme jak spojazniť. Vieš čo, No. je dosť, mám pre teba dosť nachuja správ. No daj. Musíš byť taxikár. Hej, pre mŕtve kurence, ale stále. To je nadlho pre mňa. Čiže buď ti dám takú variantu, že daj si sťahovacú Nautiku 1. Ja už ju mám stiahnutú. Čiže keď tak rýchlo switchneš, hej, a Ja potom už iba to dokončíme. Ale toto o pol idem až z domu, hej, najskorej. Prepol. Čo by sme mohli so šťastím aj stihnúť. Á, už pičuje. Už sa mu nepáči. Ja mu dám. AI budú inak trošku upravovať. Celkovo potvor. Lebo niektoré sú agresívne moc, niektoré málo a takto. No však aj. Ako tento kolektor je spravený dobre, ale hen tie malé sú tak divné. Nám najhorší boli tí hammerheadi. Tak ty už opravili minimálne. Lebo ľudia toto, že furt to ťukáme, no, im ľuďom do tadpoulov. No to im to chaseuje, chápeš? Aha. No radšej nedokončím. Tak ako nám tam pozeral do baráku. Tu je ten Jak- titan. Aha, nádhera. Som ti tam vravel, že on je tu. Pozri, keď tak, ak by sme to nestihli, tak proste dáš manuálny save, vypneme to a dáš si Subnautiku 1. Potom to proste prehodíme na spak. Ja to chcem dohrať, dneska to dáme. Jo, dám to aj na hardcore asi. Subnautiku Daj prvú. hardcore. Aj Below Zero daj hardcore. Jo. Prečo nie? Tuto nemáme hardcore, lebo to first time experience. A hlavne ani není hardcore. A hlavne Môžeme ani urobiť není. hardcore, ak chceš. Mód už určite existuje. No, mod už určite hej, ale nie je obyčajný v hre. Priamo, to bude ešte, to len príde. To uváž, keď bude finálna hra. Ale však tam bol kreatív a survival zatiaľ iba. Keď bude finálna hra, podľa mňa. Filip, Áno. ja to opravím takzvané. Potom ja to pustím. Ty ruky preč, ty to nevieš ovládať. Jakže nie? Ja som lepší. No kto to pokazil pôvodne, keď som tu nebol? Čo som mal pokazil? Ja som nepokazil nič. Ja som to najprv opravil. Aha, no to víš, to A víš. toto bolo sabotované, si nepočul? Toto zhadzuješ Ja na to- mňa. No a kto to sabotoval? Áno, ja som do toho hodil ten big ass wrench. Dobre, ideme na to. Power plant repairs complete. To bolo Power jednoduché. plant overhaul complete. Idem to pustiť. Room Ready clear. for restart. Filip, streamuj. Počkaj, mám ísť dole preto? Vieš čo, asi actually idem najprv dole, idem po ten drill. Počkaj. Však dole k tomu drillu idem. Jo, aha, ty si ujebal mi vozítko. Však tam nepotrebuješ. Môžem to pustiť teda. Počkaj, ešte 200 metrov. Lebo ja to chcem vidieť. Ja to chcem vidieť, či sa to... No, No môžeš. ja idem púšťať ten drill, mám pocit No, teraz. môžeš. Dobre, zaplo sa to. Sme v zelenom, hej?
On sa to začína točiť. Output. Steady. Power Prečo sa mi odonkol Cooked Electric Georgie? Lebo som ho zobral z Tadpolu. Dobre. Počuj, začína sa to točiť celkom. Hore sa to začína už točiť. Jo, vidím. No? Dole sa nič nejde? Ale koľko ich je, kurva? No, kamo tu hre nejaké... Nie, oni mi vysosali celý Tadpol, ty kokoti. structure will give you a strong salvage claim. A ja by som na to zomrel, ak by som sa približil k tomu. Bračko, čo sa tam prdele deje? Točí sa to dobre rýchlo, akože. Idem hore. Kamo, ja rozmýšľam, že čo mám robiť ďalej. Máš medkit pri sebe, keby niečo? Nie. Možno sa dá hore ísť. Myslíš? Vieš čo? Moment, idem dole. Idem to spustiť teraz. Počkaj, poď ma zobrať. Jaj, vlastne no hej, hodilo by sa. Dole je vlastne to operačné miesto. Na ten Idem ti drill. naproti, takže... Jo. To oni kompletne vysosali. Poď, môžeš. Ja som tam išiel dole, že sa idem na to pozerať a iba sa tí vyjebané malinké kurvy na toho nasosali. To... A neviem odkiaľ prišli, zrazu iba. Kde je ten kontrol? Je aj toto? No, To si ty pustil predtým? no. Dobrá práca, Filip. No, streamuj si to, hej? Idem to pustiť. Ako my to vidíme z tohto tu. Vidíme to celkom dobre. Ja nechcem, aby nám vyžrali Tadpol, takže ostávam tu. Nejde to. Nejde? Ne. Lebo to už je podľa mňa. Myslíš, že to niečo robí? Podľa mňa možno ešte niečo iné musíme nájsť. Není tu tých blbostí viacej okolo. Neviem. A k tomu sa neviem približiť. Netreba tuto niečo s tým spraviť? Kamoško, to podľa mňa není drill, to je elektráreň. Kde si? Poď ma zobrať, to si mi volaj niekto. Ja som na druhej Netreba. No, počkaj, Vlado, za tebou som. Si? Poď ma vyzdvihnúť, kde si? No však za tebou. Poď. Dobre, kam ideme? Hore. Úplne hore. Úplne, OK. Tu sa to už točí, dole už nejde nič. Ani tuto hore sa už nedá nič. Nie. A už to aj svieti. Poď vyššie, proste sa putnú. Alebo možno to je možno teraz hento pôjde. Naspak, Ozaj. Alien ruiny. Ozaj. Čekaj, ja sú alien tadiaľ. Vidím Tam, ich. ideš. Plná para vpred. Mám 12 životov potom, keby si chcel vedieť. Tak lebo si retardovaný, za to už nemôžem ja. Jau. Máš ísť až rovno, kámo, čo je ťažké na tom? Sa obzerám, nemôžem? Nie, Ty čurák. ideš. Máme 4 hodinu, aby sme to dokončili. Najlepšie, že vo vnútri tých facilities actually ti dávajú kyslík, takže. No však, to je aspoň to dobré. Zase keby čumíš na fahe z animáciu extrémne halus, tak aj by si chcel niečo za to. Doľava viacej. Dobre, a rovno. To je strašne pomalé, keď sedím tu vedľa. Kde bol ten vchod? Dám rovno, choď. Na druhej strane, no. Jo, vidím ho. Je vidieť, že ja šoferujem, že ten navigačný zmysel mám. Jo? No jo! No poď. Čo som za toho? Idem. Čuť.
Aha, jeba. The observatory's water is enriched by oxygen bubbles. Easy. Please do not become accustomed to this convenience. This is a map of the local solar system and nearby stars, including a pulsar. Matching to Transgraph Moon Pulsar database. Estimating distance from Earth. Animal Health, Axum Technology, Sea Space. Results deferred. Please consult your noetic advisor. Comet, Axum Deep Technology, Sea Depth. Ja som niečo spravil. Goldfire. Kde si? Your aid. O, hore. Ja si sa tam dostal. Their angels cry out to us. Vidím. Trees roots Som feed tu. the world, and the world feeds the trees. Each requires other, as we require you. But the A to roots, sa napijem rýchlo. the nuclear heart dims. There is hope. Cross the great trench to Xanadu. Find the Veps. The tree's genes may live in them. Find the Veps. Renew this tree. Beware. Cryptos slumber beneath the trees. They fear you. We leave them to your mercy. Analyzing message. Iný briefing room toto. Axon language refers to the Titan-class life form on the Aha. horizon. As a world tree, there is an alien Toto som stlačil a pustilo sa to, Ja. hej, no. below the world tree. Site designation: Xanadu. Site status: unknown. Tam budem potrebovať asi lepší Aha. hostový modul. Thank you for playing. You can continue to explore, build and enjoy the world, but you have reached the end of the current early access story and progression. Máme to. Let's go, tak poďme do báze a ideme. Dáme baseku a tam to dať v stave. Akože dosku. Mhm. Veľmi sa mi to páči, môžeme ísť. Kde je domov? Dobre, takže Subnautiku 1 teraz. Aspoň na hodinku. Ja môžem ísť aspoň na tie nemečky rýchlo. Mhm. To by sa ti ľúbilo, čo? No, kokot. A už sa mu, ale už sa mu nepáči. To je v pohode, nahebal. Slepý. No vyzerá byť dosť slepý. Mhm. Mám tak pozrie sa na nás pozera, nechcem nič hovoriť. Čo ti to vraví? Neviem. No, že ja vidím, že ja už som prešiel bájom. Mhm. Doslova tu je viditeľná bariéra. No. Ešte nemá také aj ako Reaper, čo ťa proste prednasledoval by kľudia aj do Safe Shallows. Tým si sa mu literally neschoval. Tak už som videl iných challengeov, ako proste čavo, čo si spravil, že naspawnoval si namodovaného Leviatana a mal ich tam tak 80. Aj v Safe Shallows, že Resource Life padu a zrazu, ha, Physical trauma. ty si umrel? Reprinting. Hej. Lebo na mňa načaržoval ten potkan. Fast travel, I suppose. No, ale že nie je pre mňa, ja idem na spak, tak vydrž. No, som dostal fast travel. Ja iba zrazu vidím, no Kelly has been reprinted. Ja iba som videl, jak sa blíži, ale som stochol. To dobre, no jak povieš. Ako nemal som nič u seba, takže mi to nevadí. Nie je to tá veľká lastura? Nasrať, ja ho nájdem eventuálne. Tu nám ešte víťazný šalát bázy a... Tu sme boli veľmi ďaleko od konca, no. Velice, no. Tam, No, ako tam ten hodinu a pol. resource. Ten resource, no tak lebo resources sme zbierali. No. Op, dobre. Dáme si víťazný šalát. Pozrieme moje reaktory.
To fungujú. Hej, na overdrive. Stačí to. To je čo si jeden vypol z overdriveu? Nie. Vypínaj sa solári, je tma. Ja aj Solari, no. Už to pozriem, jak to ide dole. To víš. Jau. Dobre, ukladaj. Manual save. Mám pocit, že sa urobil aj autosave pred chvíľou, ale však neviem. Mhm. Nevadí, A hotovo. manual save je vždy lepší. No. Bol, je a bude. Hotovo, som mal týkať banán. Exit 7, exit. To by teda bolo. Subnautica 2, dámy a páni, Early Access.